Newton a Einstein nás stále obklopujú. Ich pravda a relevantnosť informácií je zreteľná iba časom. Sú to ako keby také rozličné tendencie, rozličné výroky, ktoré sa do istej miery stávajú pravdivými a navzájom sa prirodzene doplňajú. Prirodzene, keď zistíme, povedzme, hej, teraz si vymyslím úplne fatálny príklad, že jablko sa dá použiť, povedzme, na hnojen, to sa úplne vymýšľam, hej, neviem, či to je relevantné, neviem, či to je overené, ale že sa dá teda použiť na to hnojenie, ale stále zostáva tam tá základná pravda, že jablko sa dá použiť prirodzene na jedenie, hej, teda jedenie, že je sladké, šťavnaté, neviem čo, ale vždy tam ostáva tá základná pravda.